Sme nohojbalový klub v Rubove a venujeme sa mladým nohojbalistom. Každý rok sa pravidelne zúčastňujeme s našimi hráčmi mužskej, juniorskej a žiackej ligy. V uplynulom roku sme dosiahli viaceré úspechy. V celoslovenskej súťaži klubov Grand Prix sme sa umiestnili na druhom mieste. Naši žiaci sa stali víťazmi prvej ligy žiakov. Na majstrovstvách Slovenska žiakov v dvojciach sme skončili na 3. mieste a na majstrovstvách žiakov v trojciach na 5. mieste. Na slovenskom pohári žiakov sme obsadili 2. miesto. V rámci individuálnych ocenení získal Oliver Cole 1. miesto v kategórii Žiaka roka 2023 a v kategórii Hráčka roka získala Monika Beňušová 3. miesto. V októbri sa uskutočnili majstrovstvá sveta žien v Švajčiarsku, kde naša juniorka Monika Beňušová získala striebornú medailu v kategórii dvojíc. Peniaze by sme chceli využiť na rozvoj našich mladých, talentovaných nohejbalistov.